Počúvajte, ale ja som povedala, že to pokušenie to dokáže človekom naozaj zamávať. A ty si povedala, že grif treba mať tak na takéto krádeže určite, že z vrecka. Ale aj mne sa páči, keď aj istú gráciu, nie? Pri tom kradnutí. To je to, tak lepšie celé prejde. Ja som sa to naučila už v detstve. My sme kradli veľa ako deti. Ja ti len spomínam, že som to už naznačovala. My sme kradli proste ovocie, hrušky, slivky, čo kedy rástlo, snežienky. Proste kradli sme ako deti. A kradli sme jednej tete obedy z okna, lebo ona si dávala do okna vychladnúť teda obed. Tak sme proste vedeli, kedy to tak deje, tak sme ukradli, zjedli, zmizli. Ale ona ma raz chytila, bohužiaľ, posadila si ma v tej kuchyni a dieťa moje, tak teraz čo toto? A tá grácia spočívala v tom, ja som bola teta, keď vy tak varíte, keď to tak vonia, proste my sme si aj povedali, že by sme nemali, ale to tak vonia, to moja mama nikdy proste takto neuvarí. Ja sa v podstate len u vás naozaj schutí najem a ona tak najprv z tej zlosti tak na mňa tak ľútostivo, že ja keby som neprišla k vám, proste, že by som si to, a ona už sa tak zmenšovala a potom, a tá, nahajme to tak. Prídi najtro, varím haluške s vajcom. Úplne som ju kradnúť treba s gráciou.